Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu. Tento raz tu máme hru World Ship Simulator. A nachádzame sa v prístave. Čiže tu sa vieme viac menej voľne pohybovať. Hovorím viac menej, lebo proste môžeme sa len prechádzať po tejto miestnosti a dačo. Máme tu, ja neviem, pôžičkára. Proste dá nám pôžičku, predpokladám. Mechanik nám opraví loď. Tu je nejaký zraz alkoholikov. A čo tu ešte máme? A tu vlastne, dobrý deň. Čau. A tu vlastne máme slečnú, pani, neviem, skúsime identifikovať, proste nemá, slečna, možno. A ktorá nám dáva úlohy, alebo kde si môžeme vybrať úlohy. Môžeme si vybrať za $960 a 960 bodov nejaké rybárčenie, to nechceme. Máme tu za $1,150 a 1,150 pointov nejaký deliver, doručiť zo pár balíkov a tu už nemáme vlastne lode na tieto možnosti, takže dáme si túto. Máme len maličkú lodičku. Maličku, lodičku, to sa zrýmuje. A zoberme si túto misiu. Áno, súhlasím. Vážne? To sú všetky obrazy, ktoré tu máš. Sorry, ale devče, nechcem s tebou nič. A ideme teda splniť si misiu doručovaním balíčku. Balíkov, neviem. A klasicky máme na začiatku lodičku nejakú a musíme sa dostať. Dá sa to tu zrýchlovať, takže ja to najradšej hrám na štvorke, na peťke. Tam je určite aj môj balík. Alebo moje balíky. Prečo mám pocit, že som si to mal obísť? A samozrejme, treba vyťahnuť kotvu. Je to lepšie. A nie, sa máme, to už máme ísť, akože zadokovať sa. Tak to bude veľmi rýchle, veľmi rýchle doručenie. OK. Ale tam iba kotvu máme asi spustiť. Neviem, túto misiu som nehral, hral som viac menej len tutoriál. A to rybárčenie. Rybárčenie, takže moc toho o tej hre neviem. A nebyť toho, že sa to tu dá zrýchliť na 5 násobok, tak asi by som to zaspal od nudy. Ale keď je to takto zrýchlené, prečo nie? Pomalíme, zaparkujeme. Nenabúrať. Sakra. Ne, stoj. A čo máme urobiť? Ship damage, dostal som damage. Ups, telefon. Čo teraz? Zaujímavé. Aha, drá. Dobre, máme splnené. Čiže vyťahneme kotvu, vycúvame. Opa, stoj, už stoj, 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 stoj. Otočka. Žum. Ja to vidím, ja to dneska rozmlátim, ty kokos. No je to komplikované, keď je to fakt zrýchlené, lebo skutočne tá loď sa rýchlo otáča. Ale chce to zvyk. Dá sa na to zvyknúť, čiže hovorím, väčšinu času hrám na tom 5-násobnom zrýchlení a je to fajn. Úprimne neviem, koľko tá hra stojí. Nejak som to nepozeral. 15? Očakávam. Neviem. Keď tak, ja určite po videu zabudnem na to pozrieť. Určite mi nechajte nejaký komentár. No, samozrejme, treba komentár písať. A ja by som chcel fakt takúto veľkú lodisko. No tak. Ja nechcem tohto malého špunta. Počkaj, to mi nedáte snaď. Ja neviem, čo tu mám urobiť. Zase toto? Jo. Nebudem tu behať doprava. To nevytočím. 15%. Mám pocit, že dnes si pozrieme aj to, jak sa tá loď vyzerá rozbitá. Jak viem si to zozumovať, toto je maximum.
Počkať, ja viem možno aj vystúpiť. Pokochať sa lode. To bolo drsné. Toto mám akože popristáva len jazdiť tam a naspäť, to si naserte, ty vole. Ja chcem ísť proste na voľný šíry oceán. Bez zábran, blúdiť. A tam je kotva nejaká, tak asi tam, ty vole, medzi veľké lode. Znaď mi to nenarvú z tých lodí. Chytaj! Poďme. Dobre, ešte netreba brzdiť, ešte netreba. Už treba. Tak to som nevychytal. Otočka. Super, sme na lodi. Na cudzej lodi problém. A bingo. Otočka, cúvačka. Dobre, dopredu. Otočka. A rovno. A stoj. Kotva. Hotovo. Ideme ďalej. Cyan farbu. Ako si to nemohli proste len autom povoziť na jedno miesto, tam by som došiel, tam by som to naložil. To musím fakt ja si obiehať, čak to musí byť neskutočne drahé. Ako podľa mňa tie lode nežerú práve nejak najmenej paliva. Alebo to snáď len behám. Mám inak na to 2 hodiny. Ten čas na jednotke sa posúva reálnou rýchlosťou. Takže 2 hodiny na jednu misiu, ktorej behám z bodu A do bodu B a viac menej na tom istom. Alebo len teda v prístave tiež nie je žiadna výhra. Možno v tých pokročilých, no super, už máme tmu, to vyzerá úplne hnusne tá tma. Možno v tých pokročilých verziách, alebo verziách, možno v tých neskorších misiách, už tam, keď budeme mať veľkú loď a podobné, tak vylepšenú loď možno sa dá aj vylepšovať, môžeme sa pozrieť, keď sa vrátime, dokončíme túto misiu. Tak možno, že tam bude aj ísť na more, tak predpokladám, že by to takto blbo nedali. Jak v tejto noci je to úplne hrozné, čo sa týka viditeľnosti, absolútne nič nevidím. Ešte ten kruh tak brutálne svieti, že... Oh. 67%, 72%. Jasné. Ups. Tak toto ja neviem, jak mám vytočiť. Continue. Dobre, takže sme si rozmlátili loď, bez toho, aby sme dokončili misiu. Ja teraz musím nájsť toho týpka opravára, ktorý mi opraví tú loď za neskutočné prachy. Dobrý. Hello. Čau. A benzínu máme dosť, damage 100%. Za 1000 to opravíš, ty vole, to ti donesem aj moje auto. Hello. Needs maintains. Nemám poškodené, dáme aj refuel. Dobre, máme. A kde sa kúpujú potom nové lode? Ne, tu je ten zraz alkoholikov. Že by toto nakoniec nebolo. Na pôžičky. Hello. Jo, tu si kúpujeme lode. Ó, hustý. Carrier. Tugboat. Koľko mám prachov? 20 000 potrebujem. No, tak nič. Tak toto nevyšlo. A pozrieme sa ďalšie misie, či tam ešte náhodou niečo iné, lebo toto sa mi nelúbilo v to beade po prístave. Hello. Čo už idem odzadu na teba. Nemám. No to už je len hard. Od 6. do 13. Takže ešte aj čas tu máme, kedy to môžeme riešiť. Čiže, ja neviem, to by podľa mňa aj stačilo na toto video, nebudem tu dávať ďalšiu misiu. Vravím, ak niekto túto hru má, alebo plánuje si ju kúpiť, nie je to nič hrozné. Hral som aj horšie hry a proste fakt ono možno v pokročilej fázi, keď tu budeme mať neskutočné lode, to bude o niečom úplne inom a možno sa aj na to pozrieme niekedy na budúce. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a čau.